Vitajte pri ďalšej časti nášho podcastu o slovanskej mytológii, kde sa dnes budeme zaoberať jednou z najvýznamnejších a najúctievanejších božstiev starých Slovanov bohyňou Živou, niekedy označovanou aj ako Deva. Živa je stelesnením života samotného, plodnosti, prosperity a vitality. Jej prítomnosť bola cítiť všade tam, kde sa darilo úrode, rodili sa deti či prekypoval život v prírode. Živa bola považovaná za bohyňu života vo všetkých jeho formách. Bola úzko spätá s prírodou, úrodou a kolobehom života a smrti. Pre starých Slovanov predstavovala nevyčerpateľný zdroj energie, ktorý udržiaval svet v pohybe. Jej meno pochádza zo slovanského koreňa živ, ktorý znamená život, a tento význam presne vystihuje jej podstatu. Bola vnímaná nielen ako ochrankyňa živých tvorov, ale aj ako tá, ktorá dáva životnú silu do každého kúska sveta od najmenšieho semienka po mohutné stromy. Živa bývala zobrazovaná ako nádherná žena s dlhými zlatými vlasmi, ktoré pripomínali dozrievajúce klasy obilia. Často bola oblečená do šiat zdobených kvetmi a zelenými lístkami, čo odrážalo jej spojenie s prírodou a plodnosťou. V ruke mohla držať klasy pšenice, symbol hojnosti, alebo roh hojnosti, z ktorého vytekalo ovocie a kvety. V niektorých zobrazeniach ju oklopovali zvieratá, ako sú jelene, kravy či zajace, ktoré reprezentovali vitalitu a obnovu. Živa bola úzko spojená s vodou, ktorá bola symbolom života, preto ju často spájali s riekami, prameňmi alebo dažďom. Slovania uctievali Živu počas jarných a letných osláv, keď sa príroda prebúdzala a ukazovala svoju hojnosť. Jej sviatky boli plné spevu, tanca a rituálov, ktoré mali zabezpečiť bohatú úrodu a prosperitu celej komunity. Jedným z najznámejších sviatkov bola Jarovítka, slávnosť vítania jary, kde sa kládol dôraz na očistu, plodnosť a nový začiatok. Živa bola uctievaná pri oltároch pod holým nebom, často v blízkosti vody alebo v posvätných hájoch. Rituály zahrnovali ponúkanie darov v podobe ovocia, chleba a mlieka. Obetovali sa aj prvé klasy obilia či ven z kvetov. Tieto tradície mali nielen zabezpečiť bohatú úrodu, ale aj ochranu pred hladom a nešťastím. Ako bohyňa plodnosti mala Živa hlboký význam pre ženy. Symbolizovala ich silu, schopnosť dávať život a udržiavať rodinu. V niektorých komunitách sa verilo, že Živa ochraňuje tehotné ženy a novorodencov, a preto jej boli venované špeciálne modlitby a obety počas tehotenstva a pôrodu. Živa bola často stavaná do kontrastu s bohyňou Morenou, ktorá predstavovala smrť a zimu. Tento kontrast však nebol vnímaný ako negatívny. Naopak symbolizoval cyklickú povahu života a smrti, príchod a odchod ročných období, ako aj neustály kolobeh obnovy a transformácie. Morena a Živa tak spolu vytvárali harmóniu, ktorá udržiavala svet v rovnováhe. Aj dnes si mnohí ľudia spájajú Živu s ochranou prírody, plodnosťou a ženskou silou. V slovanskom neopohanstve je stále uctievaná ako symbol života a obnovy. Jej odkaz nájdeme v ľudových piesňach, rozprávkach a dokonca aj v moderných umeleckých dielach. Živa bola a stále je inšpiratívnou postavou, ktorá nám pripomína dôležitosť rovnováhy medzi človekom a prírodou. Je stelesnením života vo všetkých jeho podobách a jej posolstvo je aktuálne aj v dnešnej dobe. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu časť nášho podcastu o slovanskej mytológii. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite ju zdieľať a sledujte nás, pretože v ďalšej časti sa pozrieme na ďalšiu fascinujúcu bytosť z bohatého slovanského panteónu.